Tak budeme neskoro horšie ako Robert. No, veď nebolo. A Robovi to tolerujeme len za to, že ho poznáme. Nedlho, alebo chrubo, nebudeme tolerovať. Ja som hore, ja som hore. Dobre, no, som dole. A to komandíte botákom? Robot, viem si ho. Bo, ty ho nekomandu, lebo... Flashbang. Jak to Ačko robo? Tak jeden mit. Do piči! Pala v tunel, či jak je to piči tam. To je na Ačko. Ne tam, tam je CT. Na lívo. Na zatupu! To nemá ještě chlapka? Čakaj mi to. Mal, ale čo je Míra, tak jim se uvrnul. Lebo retard mi chodí skoro však bed. CT. Pek si, Jakáčko, prosím, prosím. Prosím za tebou, Jakáčko. Ja sa chcem... Číko, ty si laká. Mirko, sa krčí po smoke, že ľudia. A poď sa vás zabiť, dement. Ooooo, on sa neopovážil.